Zdravím, moje meno je Samuel Vilkovský, som šéf-redaktor časopisu Fotbal netradične a v tomto videu si porovnáme počet stredených gólov Mareka Hamšíka z pôsobenia v Neapole s počtom gólov iných stredných záložníkov. Ako ste už určite zaregistrovali, Marekovi Hamšíkovi sa podaril fantastický kúsok, keď sa stal so 116 gólmi najlepším strelcom histórie SSC Neapol. Na tróne vystriedal legendárneho Diega Maradonu, ktorý v drese Neapola rozvolnil sieť supera 115 krát. Ide o fantastický úspech. No ako si vedie v porovnaní s inými futbalistami? Porovnáme si Hamšíkove góly s 5 legendárnymi záložníkmi, pre mňa osobne s tými najlepšími za posledných 30 rokov. Pôjde o hráčov, ktorí nastupovali na pozícii CM-ka a stredného ofenzívneho záložníka. Takže nie, Makelele tu dnes nebude. Samozrejme, je jasné, že niektorí hráči, ako napríklad Scholes, sa s vyšším vekom stiahli hlbšie do poľa. Tento fakt však odignorujeme. V ďalších častiach si porovnáme strelené góly aj s ďalšími aktívnymi futbalistami. Zároveň už vopred upozorňujem, že ide len o porovnanie gólov a určite na základe nich nehodnotím, kto bol lepší, kto je lepší. Len strelené góly, nič viac. Marek Hamšík odohral v Neapole 478 zápasov, čo predstavuje v jeho prípade vyše 36 000 odohratých minút. Počas nich strelil 116 gólov, čím sa stal najlepším strelcom v histórii klubu a prekonal tak legendárneho Maradonu. V porovnaní s takým Zidanom strelil o 19 gólov viac a to odohral prakticky rovnaký počet zápasov. Ak by sme Mareka porovnali s liverpoolskou legendou Stevenom Gerrardom, na bývalého kapitána The Reds výrazne stráca. Gerrard samozrejme odohral podstatne viac zápasov. Na ikonu United Scholesa stráca o čosi menej, no opäť, Marek logicky neodohral toľko zápasov ako Scholes. Ďalej si porovnáme slovenského futbalistu s fenomenálnym Ronaldinhom. Aj na neho Slovak stráca, vyše 70 gólov. No ak si odmyslíme góly z Brazílie, Ronaldinho strelil v Barcelone PSG a AC-čku 139 gólov, čo rozdiel výrazne zmenšuje. No priamo úmerne s počtom gólov klesajú aj odohrané zápasy Ronaldinha v top 5 ligách. Poslednú legendu, ktorú si porovnáme s Marekom Hamšíkom v počte gólov, je tentokrát najlepší strelec v histórii Chelsea, Frank Lampard, ktorý jednoznačne kráľuje tejto minitabuľke strelcov s vyše 250 gólmi. Absolútne skvelé číslo. Ďalej si porovnáme Hamšíka s jeho rovesníkmi, ktorí primárne hrávajú na pozícii stredného záložníka, čiže tam, kde v súčasnosti nastupuje aj kapitán Neapola. Opäť upozorňujem, že ide len o porovnanie gólov a väčšina týchto hráčov hraje na pozícii stredného záložníka od začiatku svojej kariéry, na rozdiel od Mareka. Ak si porovnáme Hamšíka s Rakitičom, Slovák jednoznačne dominuje a do kariér mu nahráva fakt, že Rakitič strelil 11 zo svojich 85 gólov vo Švajčiarsku. Druhým hráčom z Barcelony bude 33-ročný maestro Iniesta. Je všeobecne známe, že Iniesta radšej góly pripravuje ako dáva. A aj tohto fenoména dokázal Marek výrazne prestrieľať. Ostaneme v Španielsku. A tentokrát si zaostrím na Modriča. Opäť výrazne dominuje Marek Hamšík, a to o 66 gólov. V úvahu však musíme ešte brať to, že Lukas strelil 21 gólov v Chorvátsku, čiže v podstatne slabšej lige. Ďalej tu máme Vidala, ktorý istú časť kariéry odohral v Juventuse, teda v rovnakých podmienkach ako Hamšík. Opäť tu máme víťazstvo záložníka Neapola, a to o 26 gólov. Ak by sme porovnávali súčasného hráča Chelsea, Cesca Fabregasa so slovenským stredopoliarom, zistíme, že Fabregas dokázal počas svojej kariéry prestriedať Mareka Hamšíka o 4 góly. Posledným hráčom na porovnanie bude futbalista Manchesteru City Yaya Touré, ktorý z pozície stredného záložníka rozvlnil sieť súpera 96 krát, teda presne 20 krát menej ako Hamšík. V poslednej časti videa porovnáme Mareka Hamšíka so strednými ofenzívnymi záložníkmi. Takže toto porovnanie bude vzhľadu na históriu Mareka zrejme relevantnejšie. Mesut Özil. Klasická desiatka a jeden z najlepších hráčov na tejto pozícii vyniká milimetrovou prihrávkou, o čom svedčí jeho viac ako 200 asistencií. Čo sa týka gólov, tam víťazí opäť legenda Neapola. Ďalší ofenzívny záložník bude David Silva. Ten v súčasnosti stojí za fantastickými výkonmi City. Ak sa pozrieme na to, koľkokrát pomohol svojmu tímu gólom, nájdeme číslo 91. Hamšík opäť víťazí. V mojom zozname máme aj Juana Matu, ktorý v súčasnosti nastupuje ako falošný pravý krídelník. No stále hovoríme o hráčovi, ktorému najviac sedí pozícia desiatky.
V porovnaní so španielským špilmachrom zaostáva Marek o 1 gól. A to aj kvôli 2 gólom Matu zo zápasu s Leicesterom. Posledným rovesníkom, nastupujúcim na desiatke, bude Henrik Mkhitaryan. Ten strelil o 9 gólov viac ako náš Marek. No to aj vďaka tomu, že až 70 gólov strelil v Arménsku a na Ukrajine. V závere môžeme zhodnotiť, že aj v porovnaní s ofenzívnymi záložníkmi v Hamšíkovom veku je na to Marek v počte gólov skutočne dobre. Samozrejme, niektorí z vyššie spomínaných hráčov to Hamšíkovi v úvodzovkách natreli v počte asistencií. Zámerom však bolo upozorniť na počet gólov, ktoré slovenský záložník strieľa. Vážme si tohto hráča, dokým ho tu máme. Moje meno je Samuel Vilkovský, som šéfredaktor časopisu Fotbal netradične, 7.12. vyšlo jeho nové číslo, ktoré si môžeš zdarma stiahnuť na tejto stránke. Sleduj našu tvorbu aj na Instagrame a určite si pozrie ukážku knihy o Mourinhovi od Lukáša Prážu.